Aťka, má 7 rokov a teraz ide prvýkrát s lietadlom. Aj Šarlota. Že si pozrieme, jak sa budú tváriť. Nádhera čas, aj ma pájsť neložívania. Nádhera, opa, zadebečia. Ale sa skúčalo vyleť z Afriky, aj au. Na Sarava hopre, tu sa zapáli Hilda. Kako by si to tvoj take off? Zatiaľ to je v poriadku, zatiaľ to zvládajú dobre.